stanúť. To je ten stanočok? Stanočok. Viete ešte pivo? No ideš, poručík. Nemôže sa natáhnuť. Ja, kdyby to vytáhla a dal do tej kádi, tak by sme si mohli všichni pohľadiť. A nechcete ho hľadiť náhodou. Predné nohy, podober mu ty predné nohy. Ňuňo. Tak, ešte. Za tí predné plúky ho pýti. On sa snaží tráčiť. Ale to je ten boj. Podober mu predné nohy. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. Vy ťa nevyšší brinko, ale... Môžeme sa zdržať do tej vody s tým. Lukáš, nevidel som o hlasivky, Maťo, ešte. Dám mi si ho, nechcem stršiť. Ja som videl, čo ťa napadlo. Veľká huba. Mater, náš štyria by mohli ísť naraz. Ze spoda potí. Je asi zranený. Čo je to? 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 Čo je treba uzlík na ňom. Lebo každý, kto sa pričíni o to, je to praca. Šmiklavé to, no. Môžem sa porezať a ja už som všetko. Ja som čo je rezol. Čo je plus, no. Problém je, že... No nepočúvam. Čekali králiky sa nebo tisíc. Tak to je to isté. Začneš na tých stiehnách, pekne obrežeš košku, šup, šup, rozrežeš to. Začneš ponožtičky. Y-ky, cez brúško, šup, a stáneš to takto, vyzlečíš ako kabata. Akurát je problém tým balami, aby si nepretrhol. Á, odlomí, ja to nepretrhol. Nie, ja viem, teraz si to ja... To dobre držíš, len aby som ťa neporezal. A není tu s tých chlapci? Není, čo som ti hovoril. Nemá. To je čisté, pozri, aké vesko. Počkaj, teraz ho trochu otočne. Pod tým 7 cm. Slováci zebrali zás úlovek. Kto ho chytil? Hovorím ja? Hovorí. Tak si si zarobil 2000 korun a robol ho vedľa s iPhone-om a hovorí. 65 eur, to zaujímavé, to není drahé. Nie tak, Bruno. Toto, no, podvíjol, čo? Tak, super. A tady je Lloyd. Masný trošku. Si ho zabil, ty vrah. To ide. Tam to je. No nic, chlapci, ale toto ešte obetujeme 5 minút, to musíš opražiť. No? Stejky, parádne. A ešte sú dve šamrle, ešte spodné. Trošku, to som od teba ani nechcel pred stiahnutím, ale pak si ho mohol. No dobre, ja to spravím. Len toto je ťažké takto robiť. Martin, odváž to, kurvu, čo som nesel do kocka. To nie je. To padalo to 2 minúty, ty vole, čo je to? Môžeš to skúsiť, ale... Budem bez nejklopaty, nejklopaty. No zavrali na 23 rokov. Aj s tou rybou. Aj s rybou, aj s tou hlavou. Ideálne je to, vieš, na hlas. Keď sa môžem spýtať, čo ste mali na raňajky? Môžem zobrať aj tú hlavu? Ešte uspeninu ale nemali, ja by som si dal. Nie, môžem uspeninu. Pokiaľ sa nenačne. No ja si dám, ale bez cibule, Ja si dám uspeninu do p***e, to by som si dal. To je na kolena. Jej, strašne, a s octom. Čo nakrájaš? Vole, hlavne doneste chlieb, cibuľu. 24 hodín sa mi robí. Ťažký deň, lebo my sme skončili o 6 ráno. O pol osmej nestávali už. Ináč zo Strežov je výborné, keď máš aj veľká lento piplačka. Hodíte ho rýchlo do horúcej vody a úplne ich ober to meso rukou od tých kostí, vieš, úplne dolu. A potom zober trošku cesnaku a nedávaj tam nič, ani vajíčko, nič, len... Len to premiešaj, to mesko a urob tak rukou, takú ako guličku a hoď to do strúhanky, ale žiadne vajíčko a prúdko osmahni. Bože. Len je piplačka s tým, že musíš obrať to meso, ale nie je lepšie meso. Ale to boli veľké ostre, že no práve z veľkých je to dobré robiť, preto to hovorím, lebo tie obereš ľahšie. Ja som nachytil aj malé, tým sa bavil. Čo je to v tom vlajlingu? Sumec. Chytil, výborné. Výborné. Čo je to, čo držíš? A ty som nakrel na také prúšky. To nevidíš, čo držíš. Není to masárstvo, lebo teraz urobíš to, že
toto posekáš na také pásky, urobíš si vývar. To môžeš, to je na... Nevrobíš, to máš preč. Tak to máš... Mrena je bílá ryba. Mrena je zo zeme má tak postavené aj ústa, tak spodno postavené ústa. To je sladkovodná ryba? Hej. Hubu to má jak jeseter, taký... Nech mi tu nevysať. Lachar má? Ja sú masarosi, ja se zjebať nosím.